Ty ho kameruješ? Na kraj, prosím vás. A čím neskôr povieš, tak tým viac to bolo len používané a potom ho pokaziť. Držať, že si poviem na rebrík. Choď chytiť, Medy. Ja budem kamerovať, choď chytiť, aby stál, ne? Choď mať ruku, aby sa mohol postaviť. Vidím ťa. To čo bolo to, hej? To nezalo dobre.